Sme tu opäť. Máme pre vás pripravený opäť zdravý recept. Všetky suroviny, ktoré tu nájdete, sme objednali z košík.sk a budeme robiť station. poke station. Alebo wrap station. Môžete si vybrať podľa toho, čo máte doma radi, alebo či vaše deti majú radšej wrapiky, ale jednoznačne myslím si, že každý si bude mať z čoho vyberať. Wow! Myslím si, že je to super forma, ak organizujete nejakú grilovačku menšiu alebo party. Proste grilovačku station. Je to super forma, ak idete zavolať nejakých známych alebo rodinu na nejaké posedenie a nechce sa vám variť pre každého, takže takto si nachystáte taký stôl a každý si vybere to, na čo má chuť. Poďme na to. Takže poďme si nakrájať suroviny. Je len na vás, čo si vyberete, pretože tieto station sú fakt, že podľa mňa kreatívne. Áno, ale ja vždy odporúčam, mať tam nejaký sladký kúsok, teda ja mám rada, keď je v poke buď mango alebo granátové jablko, pretože za mňa to dotvára tú chuť. Potom všetko máme. Máte na výber kurácie mäso, tofu, ja mám rada v poke aj tofu ako jedna z mála. Ja milujem surového lososa, ale nepreferuje to úplne každý, takže kľudne si ho môžete aj opiecť na panovičke. Ja ho mám rada surového, takže ja ho nakladám. A deti, myslím si, že obľúbujú také grillované krevetky, alebo proste je to tiež zdravá, rýchla forma, pretože ich len hodíte na panvičku a máte to pripravené do pár minút. Ďalej, podľa mňa dôležitá časť... Môžem upratovať, kým ty kecaš? To by bolo super. Dôležitá časť poke je mať kvalitnú ryžu. Môžete zvoliť buď tú špeciálnu takú na suši, alebo vhodná je aj jasminová, alebo basmati. Okrem toho, že tento recept je podľa mňa extrémne chutný a že keď si vyvážite tie chute, tak naozaj to je lahodný obed, tak je za mňa aj zdravý, pretože získate v jedle omega mastné kyseliny, ktoré potrebujeme z rýb, mať tam bielkovinu, mať tam sacharid a máte tam nespočetne veľa vitamínov a minerálov, keďže gro to je stále zelenina. Idem potom uzáver na wrap a môžeme ísť. Pri avokáde je vždy. Toto chcete vidieť, keď si kúpite avokádo. Nie vždy to vidíte. Lyžičku by sa ti zišlo, že? Si mi ukradla môj šupak. Ale dám ti lyžičku na vydlubanie šupaka. No, ak zvolíte si robiť wrapy, tak my odporúčame, aby to bolo také svieže, nedávať tam dole majonézu alebo ako základ majonézu, ktorá v lete nebýva často zdravou a dobrou formou, takže my dávame grécky jogurt, dáte si tam opäť mäso, môžete, nemusíte rýžu, potom je to už také buritko a zeleninu a najte sa aj počas robenia station. Ináč ja musím povedať jednu vec, čo som si uvedomila, že podľa mňa ženy, alebo ja, sa najviac najem počas prípravy jedál. Čiže ja vlastne zožeriem všetko trojnásobne, lebo koštuješ. Počas toho, ako to varím, všetkým ochutnám jedlo a potom zjeme, ja mám chuť ešte aj na svoje, čiže vlastne tie kalorické tabulky sú na niečo dobré, keď si tam hodíte aj tieto malé medzijedlá. Áno. Čo by sme tam ešte nakrájali? To by sme mohli odpratať, aby tá station bola taká, že... Station máme hotovú. Ja si idem nabrať poke station. Tebe nechávam wrapy. Nejaký, že ješ na no? Deti budú jesť wrapy. Alebo dobre teda. No, ja budem. Počkam? Asi hej. Takže, trošku ryže. Ja mám rada surového lososa. Nie každý to má. Zlatý si tým, chválim to. Ale, keďže Maťka výborne pripravila, tak si urobíš mix. Áno. Taký mixiček, lebo toto akože mňam. Tieto krevetky. Edamame, za mňa musí byť. Edamame. Aké ovocie zvolíš? Ja zvolím mango. A zvolila by som aj to granátové jablko, ktoré si mi povedala, že necháme na okras. Nie. Ale ja si ho dám deťom do wrapu. Tak dajme, Paolo, ideš to... Tak hej, ja by som si ho
Takto. Ale ty to musíš vytrepať. Za mňa granátové jablko Áno, extrémne osvieži to poke. Nemusíte sa báť tých chutí, že slané, sladké, také, onaké proste. Z toho urobí taký vlastne kašu. Nie, ale fakt ma to zaujíma, dajte vedieť. Dajte vedieť. Risotko? Lebo ja keď som bola s Taňou na poke a začala z toho takto paličkami miešať, tak ma zaujíma, dajte aj vy vedieť, že či, daj pozor, hej, že či si poke miešate suroviny, alebo či to jete takto separé, lebo ja si to nechávam a tak si to dlúbkam každé zvlášť. Aby to poke nebolo suché, tak sojovka musí byť. Krásne, dobre. A ja mám rada navrch aj proste Niečo biele. Normálne majonézku, ale keďže chceme byť trošku fit, tak buď grécky jogurt alebo Philadelphia. Thank you. A teďkom, aby to chutilo mne, robíme z toho Yummy. takýto Džemík. Takéto rizotenko. Ale nie, vyzerá to fakt. Jasno. Vanes, môžeš. Very good. Toto je len šťavička z granátového. Ide Vanes si naberať to. No a ideme si teraz naplniť vrep. Základ grécky jogurt, ja ho využívam radšej ako majonézu, najmä keď je takto teplo. Môžete a nemusíte použiť ako takú základnú vrstvu ryžu. Stáva sa z toho už také burrito, ale je to samozrejme sytejšie a dostanete do jedla viac sacharidov. Ďalej použijem avokádo. U mňa avokádo musí byť, určite musí vždy k nemu byť limetka alebo citrón. Takže myslím, že sa to hodí aj ku krevetám. No, ďalej. Edávame. Hop. Toľko stačí a aby to bolo také sladké, ako aj pokečko, tak využijeme ovocie. Dám si trošku manga a trošku granátového jablka. Hop. No, a keďže ja mám rada aj štiplavé, aj sladké, tak využívam omačku, sweet chili, takže trošku si to pokvapkám tým. Ale samozrejme, ak to robíte pre deti alebo pre niekoho, kto nemá rád štiplavé, tak môžete využiť hociaký dressing, hociakú omačku podľa svojej chuti. Ja dám aj zázvor, ktorý sa podľa mňa hodí do pokečka, ale len trošku, pretože je to štiplavé. No a ideme vrepík zavrepovať, zatvoriť, čo je vždy najväčšia challenge. Takže preto ho trošku ešte takto upraceme. Hop. Pekne z boku zarolovať. Hop. Tak. No a ja som našla vychytávku, kedy si ten vrep zavriete. A myslím si, že aj pre deti zaujímavé. Máme tu z babätkova takéto mini uzáveriky. Vám ten vrep pekne zatvoria a môžete jesť. Dobrú chuť.